video je asi najzajímavejšie zo všetkých. Áno, hneď. Ne, Helga, prestaň! Hej! Jau! Jau, ty mi zlomíš prsty! Au, láme mi prsty. Hej, jebe vám. Au! Maja! Pekné. Zase na to, že čo chceš? A už ide. A tohle si ješ, Maja, do 8 určite. Do 3. Do 3? Po obede. Tak ja chodím až večer voľky. No, lebo cez deň je svetlo a svetlo sa mi nelúbi. Veronika, ja sa presvedčím, keď to budeš natáčať. Tak ale keď si dáš, úplne to svieti na tom videu. Prestaň. A tu si vykračuje našim veľkomestom slečna Mária Reháková, naša fasasta. Miška, čo? A Michála Juričková je jej dvorná dáma. Dvorná dáma do piči, vy si tam četujete na mojom notebooku celý deň. Kurva, ja tam upratujem, obskakujem vás. Piči, je dvorná dáma. Neradoče ma. Neoholené nohy, klikavý outfit. Hlavne, že by ja si povedala, že ich máš oholené. Tak ty centimetrové chlapi sú nič. Centimetrové? Mňa boli hlava z toho. Vieš čo je centimeter? Mňa boli hlava z toho. Mňa boli hlava z tých šiat. Do piči. Ty vezmeš kameru, kurve. Čo ty vezmeš kameru, kurve? Spamätaj. Rýchle prachy, ukáž kozy za 2 kila. Čo ide? Ona je tak Prostá, jak baraní roh. Myška. Protože já to zabila s tím. Já jsem musela jít, že jsem tak ještě jsme... No, ukáž, jak si sa ujebala.